Zdravím vás, tu je Christian Keller zo stránky tradičnykatolík.sk. Toto video bude odpoveď alebo komentár na Štefana Mordela, ktorý sa teraz nedávno objavil v relácii Anny Kulanovej na tzv. Fatimskom apoštolate, YouTubeovom kanáli, ktorý vedie nadácia Christianitas.sk. Anna Kulanová a Štefan Mordel sa rozprávali spolu na veľmi dôležitú tému o tom, ako dosiahnuť večnú spásu a kto a akým spôsobom môže prísť do neba. Ide o skutočne veľmi vážnu tému a tieto veci nemožno brať na ľahkú váhu. Prosím, začníme hneď prvou témou, teda tým ekumenizmom, zjednocovaním sa s inými náboženstvami. Takže prvá otázka. Ako je to so spásou človeka? Naozaj stačí byť iba dobrý, úprimný a spásu môže dosiahnuť každý bez ohľadu na to, k akému konkrétnemu náboženstvu sa človek hlási? Odpovedať na túto otázku je pre katolíka jednoduché. Treba uveriť evanjeliu Ježiša Krista, Spasiteľa, a nevyhnutne treba prijať pravdu o posvätných tajomstvách viery ohľade Svätej Trojice a vtelenia druhej osoby Svätej Trojice, Ježiša Krista, a byť pokrstený. Pre záchranu duše je nevyhnutné vyznávať katolícku vieru, mimo ktorej nie je to spása. A takisto je nevyhnutné zomrieť v stave milosti, oslobodený od ťažkých hriechov. Pápež Eugen IV. Florenský koncil, citujem: "Kto chce byť spasený, musí sa predovšetkým držať katolíckej viery, doby ju v celosti a neporušiteľnosti je zachovával, bez pochyby na veky zahynie." Koniec citácie. Pápež Pius IX. Nostis et Nobiscum 8. december 1849, citujem: "Najmä sa postarajte o to, aby boli veriaci hlboko a úplne presvedčení o pravdivosti náuky, že katolická viera je k dosiahnutí spásy nevyhnutná. Táto náuka, prijatá od Krista a zdôrazňovaná otcami i koncilmi, je tiež obsiahnutá vo formule vyznania viery používanými latinskými, gréckymi a východnými katolíkmi." Koniec citácie. V toto musia katolíci neveriť a neodchyľovať sa od toho. Budem v tomto videu citovať prehlásenia pápežov ex cathedra, od ktorých sa katolík nesmie pod hrozbou straty viery odchýliť. Najprv budete počuť Mordela hovoriť správne, neskôr však ukážem, ako si bude sám so sebou protirečiť, a ukážem aj zo pár príkladov modernistov, ktorí odmietajú tradičné katolické učenie. Tak je to náročná otázka, ale samozrejme máme na to jednoznačnú biblickú odpoveď, pretože Pán Ježiš povedal jednoznačne: "Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa." To znamená, je to veľmi jasné a zreteľné. Alebo na iných miestach máme mnohé citáty, ktoré Pán Ježiš povedal: "Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa." S tým musí človek súhlasiť. Ježiš Kristus jasne hovorí, že nie je inej cesty do neba, než skrze Neho, a vieru v Neho nemôže byť azda nič jasnejšie. Ostatné náboženstva sú výtvorom diabla, ktoré vedú ľudí od Ježiša Krista a od jedinej pravej katolíckej cirkvi, ktorú on založil, a mimo ktorej nie je to spása. Pápež Innocent III. 4. Lateránsky koncil, Konštitúcia 1, 1215, ex cathedra, citujem: "Jestuje skutku jedna všeobecná cirkev veriacich, mimo ktorej nie je spasený vôbec nikto, v ktorej je ten istý Ježiš Kristus kňazom i obetou." Koniec citácie. Pápež Bonifác VIII. Unam Sanctam, 18. november 1302, citujem: "Zviera na nás nalieha, otcov sme nutení veriť a držať sa jednej svätej cirkvi katolíckej a samej apoštolskej. A v toto pevne veríme a prosto vyznávame. Mimo nej nie je ani spasy, ani odpustenia hriechu. Ako prehlasuje ženík v chválospeve: Jedna je holubica moja, moja dokonalá." Koniec citácie. Pápež Eugen IV. Florenský koncil, Bulla Cantate Domino, ex cathedra, citujem: "Svätá rímska cirkev pevne verí, vyznáva a hlása, že všetci tí, čo sú mimo katolíckej cirkvi, nielen pohania, ale i židia alebo heretici a schizmatici, nemôžu mať účasť na večnom živote a pôjdu do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom, ak sa k nej pred koncom svojho života nepripoja. A že jednota tohto cirkevného tela je takej dôležitosti, že cirkevné sviatosti prispievajú k spase len tým, čo v ňom zotrvávajú, a že pôsty, almužny a iné diela nábožnosti a cvičenia v kresťanskom boji iba im večnú odmenu prinášajú. A že nikto, aj keby dával akékoľvek almužny, ba aj keby vylial krv pre meno Krista, nemôže byť spasený, pokiaľ nezotrvá v lone a jednote katolíckej cirkvi." Koniec citácie. Ďalej Mordel pokračuje: A zároveň Pán Ježiš požadoval veľmi naliehavo od apoštolov, aby išli, na nebo vstúpením im dal akoby úkol, aby išli do celého sveta, ohlasovali jeho evanjelium a krstili v mene Najsvätejšej Trojice. Takže také veľmi ľahké, povrchné ako si úsudky, že tá cesta je
taká jednoduchá a teda veľmi bezproblémová, tak nedá sa o tom povedať. Čiže my tu nemôžeme tie otázky dávať ako si podľa svojho vkusu, že aby sme sa páčili, takže všetky náboženstvá sú dobrou cestou k spáse a že to ako si s tým si nemusíme robiť problémy. Znova s tým treba súhlasiť. Najviac rozšírená hereza a odpadlictvo po druhom Vatikánskom koncile v súčasnosti, počas veľkého odpadlictva, je odmietanie nevyhnutnosti viery v Ježiša Krista pre spásu. To je hereza, že ľudia nemusia veriť v Ježiša Krista a že hoci aj keď sú v nevedomosti ohľadom evanjelia, tak aj tak budú spasení. Toto je však hereza a súčasť modernizmu, ktorý sa prejavoval už aj pred druhým Vatikánskym koncilom, napríklad v rôznych manuáloch a knižkách modernistov, ktorí začali odmietať a spochybňovať dogmu, že mimo cirkvi nie je to spása. Mnoho ľudí, čo o sebe dnes prehlasujú, že sú katolíkmi, ba dokonca tradičnými katolíkmi, vravia, že človek môže v nevedomosti dosiahnuť spasu, čo oni volajú podvodom krstom túžby. Toto je ale proti Božiemu zjaveniu a evanjeliu Ježiša Krista a proti samotnej podstate viery. Je dogmou, že mimo viery v Ježiša Krista nie je to spása. Ukážem u zopár jedincov odmietanie tejto dogmy. A neskôr ukážem odmietanie tejto dogmy i u Anny Kulanovej a Štefana Mordela vo vyššie zmenenom dvojdielnom videu. A dostanem sa aj k tzv. Krstu túžby, ktorý v popise videa v prvej časti Anna a spol načreli. Ale pre teraz, pre zatiaľ, ešte ukážem zo pár príkladov, ako správne Štefan Mordel hovorí. Len ten problém je najväčší, ako zodpovieme na otázku, prečo prišiel Kristus na tento svet. Či už v krédo, že pre nás prišiel Kristus, pre nás a pre našu spásu zostúpil z nebies. A mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny. Toto je vyznanie viery. Toho sa musíme držať. Výpoveď katekizmu, malého katekizmu, že dosiahnuť večné spasenie znamená toľko, ako dostať sa do neba a mať účasť na Božej blaženosti. No a na ďalšiu otázku, čo máme činiť, aby sme dosiahli večné spasenie, tak na katekizmus rozčleňuje a definuje ďalej. Čiže za prvé musíme veriť, čo nám Boh zjavil. Teda treba veriť v evanjelium Ježiša Krista, čo sa inak niekedy nazýva aj ako Božie zjavenie. Teda treba veriť v to, čo nám Pán Boh zjavil skrze Ježiša Krista. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo v pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Jan 18:37. Mám aj iné otce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas. A bude jedno stádo a jeden pastier. Jan 10:16. Moje ovce počúvajú môj hlas, ja ich poznám a oni idú za mnou. Jan 10:27. Čiže za prvé musíme veriť, čo nám Boh zjavil. Za druhé musíme plniť, čo nám Boh prikázal. A za tretie musíme užívať prostriedky Božej milosti. Čiže toto je bezpečná cesta, ktorá vedie do neba. A túto odpoveď máme. A keď sa budeme držať, tak potom nebudeme tak ľahko vážne, ako si povedať, že stačí, stačí byť aj úprimným, hinduistom, buddhistom alebo moslimom a cestu máme zabezpečenú do neba. Tak určite takto nie je. To nie je katolická viera. To nie je katolická viera, hovorí Štefan Mordel. A v tomto má skutočne pravdu. A teraz pozrime sa však na ten obrovský kontrast s tým, čo hovorí tu na Štefan Mordel a čo pre zmenu hovorí modernista a heretik Marián Kufa, ktorého mimochodom viackrát moderátorka Anna Kulanová či Fatimský apoštolát bez akejkoľvek jeho kritiky propagoval. Ste tu rôzneho náboženstva, vierovyznania. Není len jediná cesta katolická do neba. Úprimní evanjelici dostanú sa do neba. Českobratskí dostanú sa do neba. Moslim dostane sa úprimný do neba. Žid dostane. Úprimne neveriaci príde do neba. Kto úprimne hľadá, určite tam príde. Ja som katolický kňaz a preto katolický horský vodca na vrchol. Ale sú aj iné cesty dobré, čo do cieľa. Áno, cieľ je dobrý, a teda tie cesty sú dobré. Nehovorím, že sú rovnako bezpečné, rovnako obťažné, ale sú dobré. To je úplné odpadlictvo a totálne zavrhnutie katolíckej viery. Je to pravdu povediac diabolské. Marián Kufa je odpadlík a heretik. Je bez katolíckej viery a nie je kresťanom. Kto hovorí, že je kresťanom alebo katolickým kňazom z očí voči tomuto klame. Ešte raz, Štefan Mordel. Že stačí
ja neviem, stačí byť aj úprimným, ja neviem, hinduistom, buddhistom alebo moslimom a cestu máme zabezpečenú do neba. Tak určite tak to nie je. To nie je katolická viera. Není len jediná cesta katolická do neba. Skobrácky dostanú sa do neba. Moslim dostane sa úprimne do neba. Žid dostane úprimne neveriaci, príde do neba. To nie je katolická viera. Ten úprimne neveriaci, možno mu Pán Boh povie, poď sem. Poviem prečo. Ty si hovoril, že neveríš vo mňa, ale poď hore. Ale Pane, ja som neveriaci, ale robil si lepšie ako veriaci. Hýbaj hore. Poď. To nie je katolická viera. Jeden ide na gerlach katolickou cestou, jeden evanjelickou, ďalší českobratskou, ďalší neveriaci. Ja verím, že úprimní ľudia všetci stretneme sa hore. Stretneme sa hore. Onen, čo hlása blúdy ako Marián Kufa, nie je kresťanom a neverí v Ježiša Krista a jeho slova. Skutky apoštolov 4.12. A v nikom inom nič spásy, lebo pod nebom nie je iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Pod nebom nie je iného mena než mena Ježiš, v ktorom by sme mali byť spasení. Toto je súčasťou a základom katolíckej viery, ktorú modernisti a heretici odmietajú. Pokračujeme vo videu. Takže myslíte, že spása bez viery v Krista nie je možná? Čo ak človek nemá možnosť sa s kresťanstvom stretnúť? Tak toto je iste tiež vážna otázka. A i na túto otázku, ak chceme odpovedať správne, musíme sa držať biblického podania. Keď čítame Evanjelia, vidíme, že Ježišovi veľmi, veľmi záleží na viere. To znamená ten prvý bod, že máme veriť to, čo Boh zjavil. A Boh nám zjavil tieto pravdy a my o nich, lebo nie je možné zjednotiť podanie moslimov, alebo teda Korán s Evanjeliom, alebo s Novým zákonom. Pretože nie je možné, aby sme tvrdili, že Boh, alebo uverili, prijali, že Boh poslal anjela Gabriela do mesta Nazareta a Pane Máriu oznámil, že sa stane matkou vykupiteľa. A potom o 600 rokov poslal tiež toho istého anjela Gabriela do Meky alebo Mediny, kde mal údajne zjavenia Mohamed. A povedal, ale ja nemám nejakého syna, nie je pravda. Takže to si zásadne protirečí a Ježiš žiadal, aby sme verili, že jeho slova sú duch a život, že jeho slovo je pravda. On sám dokonca povedal, ja som cesta, pravda a život. To je pravda. A teraz znova pozrite si ten kontrast medzi Kufom a čo hovorí Mordel. Není len jediná cesta katolická do neba. Dostanú sa do neba moslim, dostane sa úprimne do neba Žid, dostane jeden tú istú bytosť nazýva Boh, druhý ju nazýva Jahve, ďalší Adonaj, ďalší Allah, ďalší príroda, iný vyšší princíp. Nazvi si to ako chceš. Toto tvrdenie je prosto satanistické a antikristovské. Moslimovia odmietajú tajomstvo Svätej Trojice a božstvo Ježiša Krista. Je to úplné odpadlictvo a dokonca vraví Kufa v tom istom videu, že Boh je príroda, že uctievanie stvorenia. To je rúhanie sa a odpadlictvo. Kto vám hovorí čosi iné o Kufovi z očí voči tomuto, je klamarom a odpadlikom. Dokonca v nedávnej minulosti odpadlík a kacír Marián Kufa vehementne hovoril ostatným, že nikdy nepovedal herzu a ohradzoval sa, že ľudia prekrúcajú, čo hovorí. Potom sú takí, čo hľadajú senzáciu, čo sa z Kufa povie, že to bude sranda. Ale sú aj takí, žiaľ, jak chodili za Ježišom 140 km peši do Nazareta, preto, aby ho podchytili v reči. Tak chodia aj ku mne. Zakrieš ten text pred a za a v knihe Žalmov je napísané, Boh neexistuje. Keď si zlomyselný, ukážeš iba to a povieš, písmo dokazuje, že Boh neexistuje. Keď si dobromyselný, odkryješ, Boh neexistuje, čiarka, povedal blázon. Vidíš? Toto zrobia so mnou. Vyťahnú čas prednášky a o tom povie, Kufa hlasa synkretizmus. Není pravda. Nedajú celú prednášku, len čas, kedy sa chcem dotknúť našich bratov, úprimných neveriacich, inovercov. Včera, jak prišli ku mne, tak prosím, herezu som nikdy nehlasal. Nikdy v živote. Jeden tú istú bytosť nazýva Boh, druhý ju nazýva Jahve, ďalší Adonaj, ďalší Allah, ďalší príroda. Tak prosím, herezu som nikdy nehlasal. Nikdy v živote. Aký to diabolský klamár, podvodník a prekrúcač. Ten, kto neuverí v Ježiša Krista, bude odsudený. Vrátane pohanov, ktorí o ňom nikdy nepočuli.
Samozrejme pohania, ktorí nikdy nepočuli o ňom, nenesú ťažký hriech odmietnutia Ježiša Krista a nebudú súdení v tomto bode, ale budú potrestaní a odsúdení za svoje iné ťažké hriechy a budú po smrti odlúčení od Boha a vrhnutí do pekla. To je katolické učenie, a kto ho odmieta, nie je kresťanom. Takže v tomto hľade musíme sa, čiže Ježiš toto povedal, požadoval, že ten, kto uverí, bude mať večný život. A zároveň aj negatívne hovorí, ten, kto neuverí, bude odsúdený. To znamená, že tak ľahko vážne brať na toto, tak nie je to možné. Človek by mal pocit, ako by Mordel a Kulanova v úvode skutočne hájili dogmu, že bez Krista nie je to spása, a zavrhovali modernizmus. Dokonca Kulanova vo svojom úvode citovala aj pápeža Gregora XVI, ktorý učil proti náboženskej ľahostajnosti, teda indiferentizmu. Pápež Gregor XVI sa už v roku 1832 vyjadril k náboženskej ľahostajnosti. Nazval zákerným klamstvom rozširovanie názoru, že je jedno, akú vieru človek zastáva a že spása duše je získateľná, ak sa správa morálne. Jednoznačne musíme povedať, že naozaj tu v tomto ohľadom otázky spásy, to, čo učí katolícka cirkev, je potrebné robiť to, čiže uveriť, čo Ježiš zjavil, alebo čo nám Boh zjavil, plniť, čo Boh prikázal a užívať tie prostriedky milosti, ktoré nám dáva, aby sme mohli naozaj žiť novým životom. Lenže ako býva u heretikov zvykom, najprv povedia, že veria v katolické učenie, ale potom ho však zápätí poprú. A potom sa snažia vsunúť ostatným svoje novoty, protichodné katolickému učeniu. Preto, aby ostatných ľudí, čo sú alebo môžu byť nepozorní, mohli ľahšie oklamať a voviesť tak do bludu. Takto ich diabol prefikane využíva na zatracovanie mnohých duší. Pred týmto podľou taktikou heretikov varovali viacerí pápeži v minulosti. V úvode sme počuli, ako viera v Ježiša Krista je nevyhnutná k spase. Lenže tu nasledovne Mordel hovorí inak, v úvode zverejnenej druhej časti, aj potom, keď spomínajú tzv. Krst túžby. Ďalší článok, potom môže sa niektorý odvolať, ale že ten článok 847 objasňuje, že keď sa hovorí, že toto sa nevzťahuje na tých, ktorí bez vlastnej viny nepoznajú Krista a jeho cirkev. A toto hovorí doslovne, lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, ale s úprimným srdcom hľadajú Boha, a pod vplyvom milosti sa snažia skutkami plniť jeho vôľu, poznanú hlasom svedomia, môžu dosiahnuť večnú spásu. Potom ešte krst túžby, že on túži potom, aby poznal pravdu a snaží sa podľa svojho svedomia robiť to, čo mu vnúka naozaj jeho svedomia. Ten svedomia podľa aj náuky cirkvi je Boží hlas v našej duši. Takže v tomto prípade by sme mohli ako si... Takto toto máte, jednoznačne. Mordel cituje falošný katechizmus heretika a odpadlíka Jana Pavla II. A stotožňuje sa s jeho heretickým učením. S oným nepravým katechizmom, ktorý bol antipápežom Janom Pavlom II. Po druhom vatikánskom koncile vydaný, citujem, svojou apoštolskou autoritou a vyhlásený ako, citujem, bezpečná norma pre učenie viery. Spomínaný falošný katechizmus učil viacero heres a je to zaiste kôpka bludov, ktoré prebral onen katechizmus z druhého vatikánskeho koncilu. Napríklad, že kresťania uctievajú s moslimami jedného boha, čo je v druhom vatikánskom koncile v Lumen Gentium 16. Že nekatolíci môžu prichádzať k svätému príjmaniu, byť Orientalom Ecclesiarium 27 a podobne. Druhý vatikánsky koncil nebol pravým koncilom katolíckej cirkvi. Učil mnohé bludy ako náboženskú slobodu, že cirkev neexistuje, že Židia nie sú zavrhnutí za odmietanie Krista, v Nostra Aetate číslo 4, čo je protichodné s Florenským koncilom. Učil, že uctievame s moslimami toho istého boha, čo je hereza a odpadlictvo, spomínané Lumen Gentium 16, a učil mnoho ďalších herez. Pre podrobnejšie rozobratie herez druhého vatikánskeho koncilu odporúčam pozrieť si stránku vatikankatolicky.com, tradičnú katolickú stránku, kde majú celú sekciu venovanú herezám druhého vatikánskeho koncilu a kde majú takisto rozobrané excesy a zadokladované praktizovanie falošného náboženstva antipápežmi po druhom vatikánskom koncile.
Druhý vatikánsky koncil nebol pravým koncilom katolíckej cirkvi, učil bludy a odpadlictvo a bol schválený podvodníkom Pavlom VI, antipápežom, ktorý sa podvodne vydával za pápeža. Skutočný pápež nemôže plnosťou svojej autority schváliť bludy, aké sú obsiahnuté v druhom vatikánskom koncile. To dokazuje, že Pavol VI nebol pápežom a že nie je ním ani v súčasnosti odpadlík František, ktorý tohto heretika v úvodzovkách vyhlásil za svätého. Skutočný pápež nemôže vyhlásiť manifestovaného heretika za svätého. Štefan Mordel inak v prvej časti, ako aj v druhej časti, nečestne obhajoval druhý vatikánsky koncil. V prvej časti sa Mordel nečestne snažil navodzovať u ľudí dojem, že druhý vatikánsky koncil bol v podstate ortodoxný a že neučil nejaké herezie alebo novoty. V tomto duchu sa v podstate končilo prvé, teda úvodné video na YouTubeovom kanáli tzv. Fatimského apoštolátu. Tak dobre si je všimnúť tieto články, čo vlastne tieto články hovoria. Čiže ten článok 846 pripomína, že podľa svedectva, to treba veľmi zdôrazniť, a tak zreteľne naozaj, aby sme si to uvedomili, hovorí tento článok, že podľa svedectva cirkevných otcov všetká spása pochádza od Krista hlavy prostredníctvom cirkvi, ktorá je jeho telom. Ďalej doslovne hovorí, že koncil na základe Svätého písma a tradície učí, že táto putujúca cirkev je nevyhnutne potrebná na spásu. To je jasná výpoveď. Keď však výslovne zdôraznil nevyhnutnú potrebu viery a krstu, tým súčasne potvrdil nevyhnutnú potrebu cirkvi, do ktorej ľudia vstupujú krstom akoby cez bránu. A tu treba zdôrazniť, teraz prerušujem tento citát, že sa objavilo prednedávnom také prednáške, že dobre, ja mám priamo prístup k Bohu, ja Boha verím, ale cirkev nepotrebujem. Tak je to správne? Preto ďalej pokračuje tento článok, že preto by sa nemohli spasiť tí ľudia, ktorí by vedeli, že katolícku cirkev založil Boh skrze Ježiša Krista ako nevyhnutne potrebnú a predsa by nechceli do nej vstúpiť alebo v nej vytrvať. Takže tuto je norma, tu je naozaj ten, by som povedal, taký kánon, ktorý nám ukazuje, že aha, touto cestou treba ísť, tejto cesty sa treba pridržať. Takže v prvej časti Mordel navodzuje dojem, že druhý vatikánsky koncil neučil novoty. Avšak hneď z počiatku druhého videa tam už však Mordel cituje jasnú herezu z nového katechizmu Jána Pavla II. Z článku 847, ktorý ide hneď za článkom 846. Ďalší článok, potom môže sa niektorý odvolať, ale že ten článok 847 objasňuje, že lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. Hereza v tomto článku pochádza z druhého vatikánskeho koncilu, Lumen Gentium číslo 16. A on hlása a bráni onú herezu, že ľudia môžu byť spasení, čo nepoznajú evanjelium Ježiša Krista. A potom ešte krst túžby, že on túži potom, aby poznal pravdu a snaží sa podľa svojho svedomia robiť to, čo mu vnúka naozaj jeho svedomia. Verím a som presvedčený, že tento prediel medzi prvým a druhým videom bol spravený naschvál, tzv. Fatimským apoštolátom, tak, aby mohli čo najväčší počet ľudí oklamať a strhnúť k sebe do bludu. To je ona známa vyššie zmenená taktika heretikov, že najprv povedia, napríklad, že mimo Krista nie je to spása. Citujú rôzne biblické pasáže Pána Ježiša Krista. Pretože Pán Ježiš povedal jednoznačne, nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. A hovoria alebo povedia, že veria v ortodoxné verše, že sa treba držať katolického učenia, vyznania viery a podobne. Len ten problém je najväčší, ako zodpovieme na otázku, prečo prišiel Kristus na tento svet. Či už v krédo, že pre nás prišiel Kristus, pre nás a pre našu spásu zostúpil z nebies. A mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny. Toto je vyznanie viery. Toho sa musíme držať. V hľade musíme sa držať naozaj len podania Svätého písma. Ak sme uverili Kristovi, tak musíme povedať, že jeho slova sú pravdivé, že jeho slova sú duch a život, ako to povedali apoštoli. Potom sa však katolické učenie alebo dogmy snažia heretici vždy buď to opraviť alebo meniť.
či v úvodzovkách dovysvetliť a nahradiť svojimi novotami. Ten článok 847 objasňuje, že A potom ešte následovne heretici častokrát vo svojich vystúpeniach poprú samých seba. A to niekoľko raz po sebe. ten článok 847 objasňuje, že tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. Článok je inšpirovaný koncilovým dokumentom druhého Vatikánskeho koncilu Lumen Gentium, článku 16. Preto naozaj, že môžeme len už na toto dodať, že nikde nenájdeme v koncilových dokumentoch, že druhý Vatikánsky koncil prináša novú náuku o spáse človeka a že všetky náboženstva sú rovnocenné a preto môžeme dosiahnuť spásu bez Krista. Aké hrubé klamstvo a ako očivne si Mordor protirečí. Všimnite si aj ten názov dvojdielného videa, ktorý si oni okázalo uviedli, že citujem, jednota nemôže byť na úkor pravdy. Lenže sú to práve oni, čo hovoria, že jednota a jedno spoločenstvo môžu tvoriť tí, čo nepoznajú Ježiša Krista. To jest, oni ľudia v nevedomosti, tí, čo neveria v Neho a nepoznajú Ho. A tí, čo veria v Neho. Popierajúc pravda, že takisto jedno zo zásadných dogiem v cirkvi. Že v cirkvi jestuje jedna viera, jeden pán, jeden krst. Efezanom 4.5. Počuli niekedy títo dvaja o takom? Lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. Čiže ak by sa rozšíril názor, že vôbec nezáleží na tom, ku akému náboženstvu sa človek hlási, stačí len, aby bol človek dobrý, tak potom naozaj Kristus prišiel nadarmo, lebo človek je dobrý aj bez Krista. A bez vlastnej viny nepoznajú Krista, môžu prísť potom v spáse. To sú veľmi ťažké otázky. Prepačte, znamená to ale aj, že my, ak im neevangelizujeme a oni nepoznajú Krista, tak nepodielame sa aj my na tom, že oni nepoznajú Krista, lebo my sme nekonali našu... Áno, celkom určite je to dobrá, správna poznámka. Máme ostých. My povieme, že ale oni sú... Lebo chceme ukázať, chceme tú empatiu a to vo všetkom, ale na úkor pravdy. Nemôže byť jednota a nemôže byť spoločenstvo bez pravdy. Lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. Potom ešte krst túžby, že on túži potom, aby poznal pravdu a snaží sa podľa svojho svedomia. Duchovná slepota je vážna a reálna vec. Títo dvaja a nadácia Christianitas sú prosto heretici a neveria v Ježiša Krista. Nemajú katolickú vieru. Sú to odpadlici a neveriaci vo vnútri nekresťanskej sekty antipápeža Františka. Ja čak o tom o chvíľu. Mne však bolo jasné, že už v prvom dieli sa Štefan Mordor snažil klamať, balamutiť a zakrývať herezu. Bolo mi jasné, že je to klamár, podvodník a heretik. Totižto aj keď sa prvý diel uzatváral akoby v duchu, že sme skalopevní a že veríme v Ježiša Krista a že treba v Neho veriť pre spásu, to je, keď citoval z Nového katechizmu článok 846. Ten článok 846 pripomína, že podľa svedectva cirkevných otcov všetká spása pochádza od Krista hlavy prostredníctvom cirkvi, ktorá je jeho telom. Avšak, počujte, ktoré čísla Štefan Mordor chvíľu predtým citoval. Už pokoncilový katechizmus, tak o spáse človeka hovorí v článkoch 846, 847, 848. Citoval aj číslo, ktoré obsahovalo jasnú herezu, ktorú prečítal hneď v úvode druhého videa, alebo následne, lebo však zrejme sa to točilo v ten istý deň. Toto je podlé a neúprimné. Nemôžete, keď viete, že tzv. Katechizmus alebo koncil učí bludy, hovoriť, že ich neučí tým, že si vyberiete len určitú časť, napríklad len článok 846 katechizmu, keď hneď článok za tým, 847, učí očividný blud a navodzovať tak dojem, že druhý Vatikánsky koncil neučí herezy. Ten článok 846, takže tuto je norma, tu je naozaj ten, by som povedal, taký kánon, ktorý nám ukazuje, že aha, touto cestou treba ísť, tejto cesty sa treba pridržať. To je kacírske, lživé a podlé. Nie, vy musíte odsúdiť herezu, keď ona tam jasne je. Aj keď to môže vyvolať v iných ľuďoch veľkú vlnu nevole alebo rozrušenie.
Nie je vám dovolené klamať a obhajovať druhý vatikánsky koncil či falošný katechizmus, ich herezy, heretikov či antipápežov, keď vám je pravda predložená. Mnohým ľuďom nie je dána milosť nadprirodzenej viery a tápajú, ako výsledok ich zlej vôle a strachu alebo rešpektu pred ľuďmi, alebo ako výsledok prijatia herez o spáse človeka, ktoré sú naprotivé Ježišovi Kristovi a jeho zjavnej pravde. Mnoho ľudí sa pozerá na to, čo povedia ostatní alebo ich kamaráti, rodina či kolegovia, než to, aby vyhodnotili pravdu z očí voči Božiemu zjaveniu a božským zjaveným pravdám, respektíve dogmám cirkvi. Tento princíp brat Peter spomenul vo svojom videu s názvom Prečo tak mnoho ľudí nemôže veriť, ku ktorému je spravený aj videoprepis v slovenčine, a ktorý si môžete pozrieť na stránke vatikankatolicky.com. Odporúčam vám si ho pozrieť. Linku alebo odkaz vám nechám pod videom. Prejdem teraz ďalej. Štefan Mordel tu na nasledovne v tomto videu povedal správne, že druhý vatikánsky koncil neučil všeobecnú spásu, teda, že úplne všetci budú spasení po príchode Pána Ježiša Krista a že nikto nepôjde už potom do pekla. Tu treba ešte povedať, že po druhom vatikánskom koncile sa začal šíriť taký optimistický názor o všeobecnej spáse človeka. Totiž, že Kristus vykúpil všetkých ľudí a tak všetci ľudia dosiahnu spásu bez ohľadu na to, do akého náboženského spoločenstva patria. Lenže tento názor nepotvrdzuje ani koncil. Mimochodom, túto herezu, že všetci budú spasení, učil aj synkretista antipápež Jan Pavol II, ktorého Štefan Modr volá svätým. Že sa toto spomína, ale je to skutočnosť. A svätý otec Jan Pavol II povedal: To je hereza. Mordel vie, čo robil Jan Pavol II a je mu to jedno. On taktiež bez ostychu volá odpadlíka Františka svätým. Že naraz. Takže je to zápas, je to boj. Svätý otec, žiaľ Bohu. Čo je úplne diabolské, je to dávanie rovnitka medzi svetosť a odpadlictvo, medzi uctievanie diablom Františkom a katolickou svetosťou. No ale svätý Augustín hovorí, že pohania pri uctievaní tých modiel, tých božíkov, uctievajú satana, diablov. No a ten, kto uctieva diabla, tak cesta k spáse je zahataná. Nie môže byť aj s Kristom, aj s Belzebulom. Ďalší problém sa objavil, keď v rímskej bazilike pohania v prítomnosti biskupov aj terajšieho pápeža konali pohanské rituály, kde si uctievali Pačamanu, ich bohyňu. Pri uctievaní tých modiel, tých božíkov, uctievajú satana, diablov. Svätý otec, Všetci vládni predstavitelia, aj Svätý otec. To je odpadlictvo. Nasledovné je z vatikankatolik.com z videa brata Petra Diamonda. Počas jeho návštevy Kanady 27. júla 2022 antipápež František sa zúčastnil pohanského a modloslužobného uhlíkového rituálu. Rituál bol zvlášť usporiadaný, aby uhostil Františka. Františkovi boli dané aj dva predmety, aby mu pomohli aktívne sa zúčastniť a bolo verejne vyhlásené, že sa zúčastní. Počas rituálu pohan vyvolal v úvodzovkách západnú pramatku, aby dala prístup k posvätnému kruhu duchov. We'll do a virtual circle, and we'll open a circle here today, in spirit. And from that circle, we can visualize a sacred fire, because sacred fire unites everything that exists in creation. So we'll put virtual tobacco in that fire as well. And we will honor earth, wind, water, and fire. We will honor the mineral aspect, the vegetable aspect, and the human aspect. I will ask the east direction to open its door so we can have access to that direction. I will ask the southern direction to open its door as well. To have access to that direction, I will ask the western direction to open that door, the grandmother door. We'll honor the northern direction, the direction of grandfathers.
I'll open the 4 directions. I will whistle 4 times. This is a wild turkey bone I've had for about 20 years and I use it in my ceremonies. Before I do that, I'd like for you to put your hands on your heart, each one of you. The heart can be like a talking stick, but that's where the Creator put wisdom in humans. And we often need to remind ourselves of this. It's an important gesture to connect ourselves with that wisdom. I asked the Western grandmother to give us access to the sacred circle of spirits so they can be with us, so we can be united and stronger together. To je demonické a je to definitívne verejný čin odpadlictva. Každý, kto vám povie, že verejne sa zúčastní takého pohanského rituálu, ako František a jeho falošní kardináli urobili, že nie je verejný čin herezy či odpadlictva, je neúprimný alebo prosto nevie, o čom hovorí. Ako svätý Tomáš Akvinský učil, ak by niekto uctieval pri hrobke Mohameda, bol by považovaný za odpadlíka. Takisto aktívne sa zúčastní pohanského rituálu, kde sa vyvoláva západná pramatka, aby dala prístup do vôdzovkách posvätného kruhu duchov, je odpadlictvo. Ako sme prebrali vo videu, druhý Vatikán je nové náboženstvo, aktívne zúčastnenie sa nekatolického uctievania je vždy zakázané. Pretože aktívne sa zúčastňovať nekatolického uctievania je prejaviť vieru v náboženstvo, v ktorom sa dané uctievanie koná. Teda keď pohania aktívne a verejne vyvolávajú diabolských duchov, čo sa stalo počas jednoho rituálu v Kanade, aktívne sa toho zúčastniť, ako František a jeho falošní kardináli urobili, je vyznávať vieru v duchov a náboženstvo, podľa ktorého uctievanie bolo spravené. Naše video druhý Vatikán je nové náboženstvo citovalo rôzne veci pre ukázanie toho, že akýkoľvek symbol alebo gesto, ktoré značí aktívne sa zúčastnenie sa nekatolického uctievania, ako napríklad príjmanie darov počas rituálu, predloženie ruky ponad srdce, očividne spoločné modlitby, spoločné v úvodzovkách požehnávania, nasledovanie inštrukcií onoho, ktorý vedie uctievanie, pomáhať usporiadať uctievanie, odpovedať na modlitby a tak ďalej, predstavuje ťažkohriešne zúčastnenie sa uctievania, obradu falošného náboženstva. Bolo mnoho prejavov a činov herezy a odpadlictva po druhovatikánskych antipápežov, ale tento čin je extrémne zjavný. Dokazuje, že František je verejný odpadlík, keďže bohovia pohanov sú diabli, prvý list Korinťanom 10:20, antipápež František a jeho falošní kardináli sa otvorili bližšie k diablom, týmto aktívnym zúčastnením sa v pohanizme, kedy sa obhajcovia a nasledovníci druhovatikánskej sekty, ktorá nie je katolickou cirkvou, ale prorokovanou spevnicou babylonskou, cirkvou posledných dní, zobudia. Je to zápas, je to boj. Svätý Otec, žiaľ Bohu. Všetci vládni predstavitelia, aj Svätý Otec, nás nabadali vakcínu prijať. A ako to bolo, keď následne Ján Pavol II sa stal pápežom? To si už naznačil, že teda bol to taký dobrácky pápež. A Svätý Otec Ján Pavol II povedal, ale Svätý Augustín hovorí, že pohania pri uctievaní tých modiel, tých božíkov, uctievajú satana, diablov. No a ten, kto uctieva diabla, tak cesta k spáse je zahataná, nie je môže byť. Tu treba ešte povedať, že po druhom Vatikánskom koncile sa začal šíriť taký optimistický názor o všeobecnej spáse človeka. Lenže tento názor nepotvrdzuje ani koncil. Lenže aj keď druhý Vatikánsky koncil neučil, že všetci po Kristovom príchode budú spasení, rovná sa, že nikto nejde po Kristovi do pekla, ktorú herezu inak učil proti pápež Ján Pavol II, tak druhý Vatikánsky koncil učil, že niektorí ľudia z falošných náboženstiev, a to z akéhokoľvek, môžu byť spasení. Veď Lumen Gentium číslo 16. Ten článok 847, článok je inšpirovaný koncilovým dokumentom druhého Vatikánskeho koncilu Lumen Gentium, článku 16. A ako referenciu druhý Vatikánsky koncil uvádza v odzovkách list posvätného oficia bostonskému arcibiskupovi z roku 1949, známy ako aj Suprema Hex Sacra,
protokol 122/49. Ku tomuto protokolu, ak Boh dá, urobím v budúcnosti špeciálne video. V krátkosti však, onen dokument bol list od dvoch modernistov z úradu posvetného oficia, od Padlikovi Cushingovi, ktorý obsahoval modernizmy a propagoval spásu ľudí bez viery v Ježiša Krista. Spása bez Ježiša Krista cez nevedomosť, čo mnohí falošní tradicionalisti a modernisti podvodom vydávajú za krst túžby, nemá nič spoločné s teologickým omylom niektorých cirkevných otcov, ktorí tvrdili, že katechumen, ktorý sa pripravuje na krst a už vie a príjma posvetné tajomstvá viery, minimálne tajomstvo o vtelení Ježiša Krista a tajomstvo o Svätej Trojici, predtým než je pokrstený, náhle zomrie, že taký katechumen môže byť spasený krstom túžby. Ide o teologický omyl, ani vo všetkom sú rôzni otcovia cirkvi neomylní. Mnohé vyhlásenia pápežov ex katedra a dogmatické fakty avšak uzatvárajú kapitolu aj krstu túžby, aj krstu krvi u katechumenov. Existuje jedine sviatostný krst vodou. Bez neho nie je možná spása. Nedajte sa teda pomýliť, keď rôzni heretici a klamári hovoria, že svätí otcovia cirkvi verili, že človek bez viery v Krista môže byť spasený, tzv. Krstom túžby. Ukážem zo pár príkladov ľudí, čo veria v túto herezu. Táto hereza je rozšírená aj v novozordokruhoch, aj medzi falošnými tradicionalistami. Herezu, že človek môže byť spasený bez viery v Krista, tzv. Krstom túžby, zastáva mimo rôznych novozordov modernistov aj kňazstvo svätého Pia X, spolok založený arcibiskupom Marcelom Lefevrem, ktorý slaví pravú tradičnú latinskú omšu a ktorých kňazi boli vysvetení tradičným latinským obradom, nie oným neplatným a sprotestanštejným obradom Pavla VI. Viac o neplatných obradoch Pavla VI si môžete pozrieť na vaticankatolicky.com. Mimochodom, týmto neplatným obradom bol s veľkou pravdepodobnosťou v úvodzovkách ordinovaný Štefan Mordel, a teda on nie je ani skutočným kňazom, majúc neplatnú vysviacku z obdobia už kedy boli plošne zavedené zmeny v ordináciách, antipápežom Pavlom VI. Teraz ukážem oné herezy proti spáse v následovných príkladoch, pretlačené či už novú z ľuďmi alebo falošnými tradicionalistami. Tak napríklad Trent Horn a Tim Staples z Catholic Answers veria v spásu skrze nevedomosť o Ježišovi Kristovi a jeho evaníliu. That doesn't preclude that some people can be saved even if they don't know that the church's sacraments are how we receive grace, or they don't know about Jesus, they've never heard about any of this. But that relationship can come in mysterious ways known to God alone, through the invincible ignorance of the person. Arcibiskup Lefevre proti herzam strana 216 citujem: Samozrejme určité veci sa musia rozlišovať, duše môžu byť spasené v náboženstve inom ako katolickom, protestantizmus, islám, buddhizmus a tak ďalej, ale nie týmto náboženstvom. Môžu existovať duše, ktoré neznajúc nášho pána, majú z milosti dobrého pána dobré vnútorné dispozície, ktoré sa podriadujú Bohu. Niektorí z týchto ľudí však robia úkon lásky, ktorý sa implicitne rovná krstu túžby. Jedine týmto spôsobom môžu byť spasení. Koniec citácie. Toto je hereza a modernizmus. Túto herezu zastáva aj falošný tradicionalista Donald Sanborn. And if someone is saved who is in those false religions, it has nothing to do with that false religion. It has to do with the grace of God and their ignorance. To je hereza. Tento modernizmus a herezu zastával niektorý známy tzv. Katolický televízny kazateľ, arcibiskup Fulton Sheen. V nedávnej minulosti sa verejne objavila na internete táto nahrávka. I was directly in mission work for 16 years. One of our theoretical problems was how are the so-called heathens and pagans saved? Those to whom the gospel was never preached. Well, we give the explanation of baptism of desire. Takýmto spôsobom však žiaden svätý neveril v krst túžby. Ešte raz. Niektorí svätí otcovia verili, že človek môže byť spasený, ak je katechumenom, čo vie o evanílii Ježiša Krista, ale pred krstom náhle zomrie. Že taký môže byť spasený. Počúvajte však toho hada a hovorcu satana Mordela, ako klame a prekrúca, že vraj svätý Augustín veril, že v úvodzovkách cnostní pohania môžu byť spasení. Čo svätý Augustín po tom, čo sa stal kresťanom, nikdy neveril a nikdy také nehlasal. Môžem ešte zdôrazniť ešte jednu skutočnosť, ktorú hovorí svätý Augustín, ktorý hovorí takisto, že nemôžeme byť spasení bez krstu. Ale svätý Augustín si uvedomil, že sú niektorí aj takí veľmi čestní, dobrí poháňa, charakterní, šľachetní. A tak on sa snažil túto ako si otázku tak riešiť a preto hovorí, že sú 3 druhy krstu, alebo 3 spôsoby krstu. Čiže je to krst vodou, tak ako ustanovuje Ježiš Kristus, ten krst sviatostný, normálny, ale potom je aj krst krvi,
To znamená, zomrie niekto za svätú vec, za kresťanov, zobere, bude brániť kresťanom, zomrel, čo bol pohanom, tak je pokrstený tou vlastnou krvou je pokrstený, čiže ten krst krvi. A potom ešte krst túžby, že on túži potom, aby poznal pravdu a snaží sa podľa svojho svedomia robiť to, čo mu vnúka naozaj jeho svedomia. Ten svedomia podľa aj náuky cirkvi je Boží hlas v našej duši. Aký podlý klamár a heretik je Štefan Mordel. Dokonca vytvára i nový spôsob pre pohanov, ako sa dostať do neba. Nie skrze Krista hovorí, ale ak pohan zomrie za kresťana. Ale potom je aj krst krvi, to znamená, zomrie niekto za svätú vec, za kresťanov, zobere, bude brániť kresťanom, zomrel, čo bol pohanom, tak je pokrstený tou vlastnou krvou je pokrstený, čiže ten krst krvi. Čiže nemusíte veriť podľa Mordela v Krista, ale stačí vám zomrieť za nejakého kresťana alebo brániť nejakú pravdu. Toto je modernizmus. Pozeráte heretika priamo pri činnosti, ktorý má rozoklaný jazyk. Raz hovorí tak a raz onak. Ja neviem, stačí byť aj úprimným, ja neviem, hinduistom, buddhistom alebo moslimom a cestu máme zabezpečenú do neba. Tak určite tak to nie je. To nie je katolická viera. Lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. To nie je katolická viera. A potom ešte krst túžby, že on túži potom, aby poznal pravdu a snaží sa podľa svojho svedomia. My nemáme práva povedať, aj tak budeš spasený. Ja mám povinnosť hlásať Krista a keby svätý Pavol apoštol, beda by mi bolo, keby som nekázal. Beda by mi bolo. A ak my toto beda sa nebojíme, ani sme povolaní kázať Krista, nekážeme Krista, budeme sa za to zodpovedať. Všetci heretici sú klamári a všetci heretici si protirečia. Čo viac ľudia potrebujú, aby odsedili týchto dvoch ako zákerných modernistov, klamarov a heretikov? Kto bude nasledovať alebo v budúcnosti podporovať falošný apoštolát Christianitas, či nasledovať Mordela alebo rôznych modernistov, bude ich nasledovať do pekla a k diablovi. Ak si ľudia myslia, že diabol pracuje iba tak, že sa postaví na námestie nejaký pohan alebo satanista a že povie, pozrite sa sem, tu sa pridajte k diablovi, tak sú ľudia vážne na omyle. Nie, diabol pracuje aj skrze podvodníkov, čo sa hrajú na kresťanov, čo majú žiaľ častokrát ešte aj tú drzosť v sebe, že si berú do úst Pána Ježiša Krista, Pani Máriu, zjavenie s Fatimy a zneužívajú mená rôznych svätých. Podvodní heretici, ktorí vravia mnohokrát ostentatívne a vehementne, že oni poznajú pravdu a že oni vedia, komu uverili a podobne. A po druhé, my, nadácia Slovakia Christiana, sa netvárime, že hľadáme pravdu, lebo pravdu, cestu a život už poznáme. Je nám jasné, kadiaľ ísť a nechceme si to nechávať pre seba. Nie, stačilo. My vieme, komu sme uverili, vieme, komu sme svoje srdce dali a preto z tejto cesty neustúpime. Sme Kristovi a zostaneme Kristovi. Nedajte sa pomýliť. Posadnutí heretici vedia častokrát emočne rozprávať. Posadnutí, lebo čo iné by človek mohol na záver povedať, napríklad na toto video. A práve dneska toto je, že pravda nie je taká podstatná, ale podstatné je, aby sme sa mali radi. No už máme sa radi, ale bez pravdy to nebude úprimné, ani to nebude reálne. A viete, ešte aj taká poznámka možno, čo ma napadlo, neviem, možno to bude prospešné pre niekoho, kto nás počúva. Diabol, keď nás chce oklamať, tak on všetko zaobalí do nejakého dobra, do niečoho, čo sa nám páči a vlastne tú smitku pravdy priniesie aj s tou kopou lží, aby sa nám to páčilo, aby to bolo príjemné. Hej? Lebo tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, môžu dosiahnuť večnú spásu. Duchovná slepota je reálna vec. Nedajte sa oklamať. Diabol mnohokrát nevybehne na ľudí skrze svojich kumpanov a hovorcov očividne, ale skrze rôznych heretikov, skrze rôzne videá a falošné apoštolaty, sladučkým spôsobom a za zvuku ukolebávajúcej hudby. Ďalší článok, potom môže sa niektorý odvolať, ale že ten článok 847 objasňuje, že takto sa snaží diabol pripraviť ľudí o vieru v Ježiša Krista a jej nevyhnutnosť viery v Ježiša Krista. To je smutná pravda. Nedajte sa teda v žiadnom prípade oklamať. Na tomto viera mnohých stroskotáva, že sú mnohokrát ľudia pohružení do odevov, budov, pozlatka a honbou za nostalgiou a prežitkou z detstva. Môžete si však obliecť akékoľvek šaty, navodiť si budovami a plášťami atmosféru katolického obradu alebo liturgie,
Ale ak nemáte vieru v Ježiša Krista a jeho slova, že tí, čo v neho neuveria, budú odsúdení, že viera v neho je skutočne nevyhnutná pre spásu, tak všetká vaša snaha je potom márna. Bez viery nemôžete mať skutočný vzťah s Bohom a miesto toho budete oklamaní. Budete zatres opantaní svojimi emóciami a budete tápať vo falošnom náboženstve. Hovoriac o kráľovi Šaulovi, ktorý neoposlúchol Pánovo slovo, Samuel odpovedal, citujem, a zasa Pánovi páčia celopaly a obety tak ako poslušnosť Pánovmu hlasu, veď poslušnosť je lepšia než obeta, poddanosť lepšia ako tuk baranu, lebo odbojnosť je ako hriech čarodejníctva, svojmonosť je ako hriech modlárstva, pretože si pohrdol Pánovým slovom, zavrhne ťa, nebudeš kráľom. Koniec citácie. Prvá kniha Samuelova 15, 22-23. Svätý Anzelm, doktor cirkvi, citujem, preto ja nevyhľadávam porozumenie, aby som mohol uveriť, ale ja verím preto, aby som porozumel. Preto v toto takisto verím, že ak by som neveril, neporozumel by som. Koniec citácie. Mnoho ľudí toto má ale opačne. Nechcú uveriť, pokiaľ neporozumejú. A preto mnohým nie je od Boha daná milosť nadprirodzenej viery. A nebudú Bohom spasení, ak zomrú vo svojom blude. Katolícka cirkev stále existuje, ale nie je ňou sekta odpadlíka antipápeža Františka. Súčasný Vatikán nie je katolícky, okupuje ho prerokovaná nekatolická sekta Smilnica Babylonská. Preto pozrite si vaticankatolicky.com, kde nájdete návod, čo treba robiť pre spásu svojej duše, v sekcii kroky ku konvertovaniu. Katolícka cirkev stále existuje, aj keď je stenčená na malý zostatok verných katolíkov, opravdivo verných katolickému učeniu. Pre spásu je absolútne nevyhnutné, aby ste mali katolícku vieru, mimo ktorej nie je to spása. To je na teraz všetko. Sledujte aj naďalej tradičnykatolik.sk.